Riadok je solidnej kvality, tak ako dlho potrvá výroba prachu? Mesiac, ale potrebujem pomocníka. A teraz si jedným z nás. Viete, čo je vnútri? Áno, pravda. Máte šťastie, že donášač prišiel za nami, nie za východu Indicko. Chytia vás a obesia. Obesiť ma môže iba kráľ. Ale koruna sa radšej dohodne. Tom Hardy. Celú cestu si mi v petách. V ďalšej časti seriálového hitu súčasnosti. Páni, zaujmite pozície. Tabú. V sobotu v noci po príbehu služobníčky na Dvojke.